Moje meno je Uhorčík. Tomáš Uhorčík. Iná som takto pravá ruka Ďuriho Jánošika, nášho zväzového kapitána. Často spolu chodievame po horách a zbíjame a tých grofov naháňame hore dolu a potom niekedy oni nás. Podľa toho, kto je trénovanejší. No a večer sa zídeme na také na jednej lúčine a tam ohničky preskakujeme, teda ešte kým sú maličké. A všelijaké figle vystrávame, recitujeme a tak. A švanda velikánska. No. Vyjdeme si, áno, na taký jeden kopček, vždy na ten istý, teda, aby sme nezablúdili. No a normálne, áno, každý deň, no, alebo keď neprší, alebo že veľmi fúka, tak nič. Áno, a tam prídeme, áno, a Ďuri len sa tak vyvaluje po tých machoch a lišajníkoch a no kým nesprchne, nevstane. Fakticky, a ja, aby som sa tam pišišvoril? Nejde o to, hej? Čo? Nie, napríklad, áno, napríklad. A vidíme tam a on tak sa na tom slniečku, tak, si privrie všetky oči, áno, a mne hovorí, vieš čo, Tomáš, ja ešte chvíľočka porozmýšľam, ja musím nejakú taktiku zvoliť a tieto veci, a ty sleduj tam, či už nejdu nejaké koče, a idú tam nejaké koče, no čo by nešli, tam sú také fúkoty, že až. No neseriózne teraz, no tam jeden za druhým a on hovorí, no tak dobre, vieš čo, Tomáš, tak ja ešte chvíľku, ja sa to tak pozerám do seba, vieš, a ty choď a utekaj a choď a bež a dones, no čo som, Rexo? No, áno, a nejde o to, ale tie koče ako idú a strašne sa práši. No nie, no, za deň tak 2-3 koče a hlava je špinavá. Nie, a keby to, áno, ale idú ako takí šialenci. Si tam, áno, a no ja niekedy ten koč dohoním, len keď ide oproti. No, a teraz, no a čo, tak samozrejme, veď zastavím, alebo teda počkám, kým sám, aj ten kôň je len človek. A teraz čo? Samozrejme, vec máme nacvičené také tie finty, že stojí Bohu dušu a nám všetky tie veci, áno, a ešte aj tie kone sa mi rehnia. A keby to, ale väčšinou nikto nič nemá. No aspoň hovoria, no ja opačovať nebudem. Nie, ja poviem, nemáš, nechaj si. To je on. Až normálne poznám podľa krokov, lebo však sme tu len my dvaja. A strnky majú úplne inakší, taký duplovaný krok. Ďuri Stevas. Niekedy už len neodzdraví. Ako teraz. Ďuri, nehnevaj sa, prepáč, vidím ťa. A práve sa tu sťažujem. Na teba sa tu sťažujem, Ďuri. Na teba! Už tento raz. Už to muselo prísť, Ďuri, ty darmo na mňa zízaš. No čo je? No čo, si myslíš, že si sympatická, alebo čo? Sa mi nepáčiš, dávno sa mi nepáčiš, Ďuri. A každý hovorí valáška, karabína, pištoliek, dvoja a ty si myslíš takto, čo si potešenie moje? Sa ti rehnia. Vidíš to? Ty si zbojnícky kapitán, Ďuri, ty si, podľa mňa, ty sa podporučík. Vieš? Každý hovorí, aha, aký vyfintený, vypájadený, a ty čo, tu smietka, tu špinka, tu pokrčené, tu ihličie, ja to máš vyšité. Ďuri, kde si bol zašitý? Sa mi nepáči. Čo robíš, Ďuri, no? Sa mi nepáči, lebo potom vieš, ako... Ďuri, a picháš. Si ako taký ješ. Vieš? A aby si vedel, Ďurino, vieš, dobre, že tu máš sledovať terén, že odtiaľ to pôjdu grovky a možno aj koče, alebo možno aj čas, ak sa zmestia, teda neviem, áno, a ty nie si pripravený, ty nesleduješ terén a ty, Ďuri, neprerušuj ma!
No, ja viem, že neprerušuješ, ale si mohol. Juri... I prídem ja za predsedom nášho družstva, vravím mu, ty ľudo, a prečo my máme robiť nenormálnych družstevníkov? To znamená, vyfasovali sme kroje, valašky. Juri. A poď ho robiť cirkusy pre turistov z Česka. Čo keby sme sa my chytili poriadnej roboty, to znamená, vyfasujeme vidly, ideme na sená, prídeme do bufeta, odtiaľ domov, zmlátime ženu, deti, pekný deň je za nami. Juri, ale už čuš! Bože, až plujem. No, Juri, si myslíš, že niekto zvedavý na tvoje kidy? No čo to má znamenať, Juri? No čo? Bulvy na mňa vyvaluješ? No Juri, nepozeraj, že sa naštvem, ja sa rozbehnem, bachnem očko, vylúpnem. Juri, ty ma nepoznáš, že keď sa rozkokuším, ja som besný. Juri, ale ja ti hovorím predposledný krát. Keď to bude takto pokračovať, keď to nepôjde po novom, čiže po starom, však ty vieš dobre, čo som ja myslel, že čo si? Áno, ja s tým nechcem mať... Počítaj s tým, že ja hlásim prestup ku Kozinovi. I vravím ja predsedovi nášho družstva, ty, ľudo, keby si mi aspoň chlapa dal, ale ty mi dáš Tomáša. On vraví, Tomáš, tak... A ani slovíčko? Bo zafrnčí valačička, šmírom, šmárom, hoja, ďunďa. Juri, nabitá? Posledný krát sa ja maskujem, ujúkam, vyskakujem, tancujem, recitujem. Ja sa zajtra chytím normálnej, poriadnej... zase! Ja sa zajtra chytím poriadnej, statočnej roboty. Odvrávaš, Ďurino, tresknem. Okamžite sa tam zamaskuj za tou Čečinou. Ja si tu kvoknem za ten kalerabík, alebo čo to máme. A uvidíš, čo tu bude, aký rachot, Ďurino. A poriadne sa tam zamaskuj dôstojne ako hrdina, nie ako na nočničku. Juri, nepresádzaj to! Ja už neviem, nevládzem. No ja, Ďuri, tak to nemôžem. Ja nemôžem byť sám družina. Ďuri, posledný krát. Priprav sa, zamaskuj sa, Ďuri, no. Ja si tu, uvidíš, ja si počkám a uvidíš, daj na mňa, uvidíš, aký tu bude o chvíľočku prepad. Čo hovorím, stoj! Poudušila nám Ducati a občanské preukazy. Ten bol zamaskovaný, čo? Nie! Stačí, to bola veľmi dlhá kultúrna vložka. Vyskakuješ ako taký capko. No, stačí 3-krát, potom sa unavíš, v noci kašleš. Mamička, tak toto sú tí zbojníci. Bože, aké krásne kroje majú. Nechytaj, prepotíš. A to nie je tvoje, áno, to je ľudové. Čo by povedal taký ľudo, keby videl? Áno, a sú živí. Živí, vari ste si nemysleli, že sme vypchatí? Baberu, hej, už aj také reči sa v Turcii a na Liptove vedú, že žijete iba v srdciach ľudu. Teda de facto, že neexistujete. A vieš ty čo, vyškerená? Daj sa pekne vypchať aj s tvojimi factom, alebo čo tam máš ako fešáka. Mňa nezaujíma. Viete vôbec, ženské, s kým máte tu česť? Samozrejme, so zbojníkmi, ktorí nás majú prísť na budúci týždeň o všetko pripraviť a podpáliť. Koľko sa len môj nebohý otec nalopotil a čo mal z toho, čo mal? Dereš, dejdeš samý dereš a v takých chvíľach vskypí žoč a ústa jeden ohlas vydajú, pozdravujem vás, vína, vodky, z tej duše pozdravujem vás. Vy k žitiu privediete zas, vy vzkriesite, vy zotavíte, z jatrivých vyliečite rán. V opravdu priamom bratskom cite otvoriať sa nám do Korán. Víta vás Koliba Kormorán. Bravo!
Všimaj si tú babicu. Kontrolujú, nič jej nevyletelo. Prečo si robí? Ja sa na to nemôžem pozerať, Ďuri, k veci. Výborne recitujete, pán zbojník. A to sú vlastné verše. Ďuri. Verše sú to vlastné, to viete, večery bývajú dlhé, večere krátke, človek podíde k ohňu, uchytí kus žeravého uhľa, už sa to z neho rinie. Ďuri, rinie, nerinie, okamžite k veci, máme svoje povinnosti. Ty inkasuj, ja zapisujem. Dámy, robíme colnú prehliadku a preto ráčte všetko ukázať. Tento prsten nech vám prinesie šťastie. Daroval mi ho môj neboštík, mal ho od nejakého Turka. Prst sme už zahodili. Ohromne vtipná. To je kusisko, to je z nohy, alebo čo? Táto minca nech vám prinesie šťastie. Minca. No moment, nebuď taká žeravá. Mám len jeden pracovný čas. Zošaliem, alebo čo? Ďuri, minca, aké I. Napíš groš. Dúfam, že neobídete náš dom. Psov uviažeme a podpálte nás od ulice, nech susedia vidia, že už aj my horíme. Si božský, Jánoši. Odkiaľ viete moje meno? To vie dnes každé dieťa. Vraj, koho si Jánošik napalož načiara, tomu nepomôžu ani 3 cisára. Načieraj si ma, Jánošik, Ja načieraj. ti načiaram. Ďurino, neznečiaraj, nenechaj sa, Ďuri, nechytať. Vieš, že je žltačka? No, poďme. Mám veľa roboty, aj by som prišiel. Ja ti dám. Večer spievam pri táboráku, potom idem do doliny Mlynskej, odtiaľ do Mikuláša, tam sedím na syroch. No. Chudáčik, celý príde otlačený z tých trojuholníkových. Mamička, tí sú krásni, sťa oltárne sviece. Hej! Tebe prepúšťam uhorčíka a mne zostáva Jánošik. Nie. Uhorčík síce nie je na zahodenie, ale ak už zhrešiť, tak len s Jánošíkom. Aká porcovačka! Kto mi ho vypustil? Ďuri, zmuž sa. Ani sa 3-krát deň nestretne s nocou, ako vraví môj bledý brat Thomas. Tu v lesoch známy to fan Thomas. A ja prídem a traste sa. Už sa trasieme nedočkavosťou. Nohy si dolám. Povedz mi, čo to má znamenať? Nikto nás tu nemá rád, každý z nás robí švár. Tak sme mi, Marína moja. Ako tie 2 kemeň. Pozri si. Vidíš? Už je to zase. No poďte chlapci, poďte, už hodinu vás zase naháňam. No, pokojne, Jurko, pokojne, kľúč. A čo sa stalo? Vítajte v našom kolektíve. Čestné slovo, pán vychovateľ. My sme sa od brány ustavovať nepohli, čestné slovo. Fakticky, my sme tu hrali takú vec, sme si však taký jeden kúsok... Áno, čo sme si sami napísali, to sme si aj sami zahrali. Poznáme, kde bolelo, tam bolelo, bol deň ako každý On tretí. to pozná. A toto je čistý zisk korálky. A viete, že my sme vás tam videli, že nám tam hráte? Aj pani kuchárku sme tam videli, že nám tam hrá. Aj tá mladá, tá Aj tú mladá. novú sestričku, čo prišla zo zdravotnej Aj školy. ako pána sme... Grófa, že? Aj toho sme tam videli, že nám tam hral. Všetkých sme tam videli, že nám tam hrali. Ja som sa Juri! prišiel, som sa postavil a Juri, povedal idem- som sa. idem Veď čo sa môže mať ošatiť viacej človek, sa keď sa idem. môže veselo sa naladiť? Nie, takto to bolo. Ja som sa prišiel k plotu, postavil som sa, povedal som sa. Veď čo No. môže mať viacej človek, keď sa môže veselo... Ďuri, aj Nie, tak- ty máš bez futra. Ja som sa prišiel, som sa k plotu, som sa postavil som sa a povedal som sa. Veď čo môže mať Peknú viacej vestičku človek, keď sa môže veselo sa naladiť? Ja som sa prišiel, som sa postavil, som sa povedal som sa. Veď čo môže mať viacej človek, keď sa môže veselo sa No naladiť? stačilo, chlapci, pôjdeme na tú večeru, dobre? Nestačilo, faldy mám. Ešte jednu vetu, môže byť ešte jedna, pán Ešte máme vychovateľ? poslednú. Mám. Naozaj už tú poslednú teraz. Vieš, aký prefajčený. 3, 4. Keď ste si nás upiekli, tak si nás aj vedzte.